Karborová príčera Užma Hlíkového. Hneď za ním ide Žilina, ale v drese českého rock techniku. Ďalší je SK Lomte Pardubice. No a už je z vody von aj Peťo Štupák, ale aj Petr Vabroušek. To je ten, čo je celkom na kraji. Ten má dnes štartové číslo 1, vedľa neho 2 a 15 práve teraz sadol na bicykel a za ním vyrazí štvorica prenasledovateľov Karol Čalaj ako prvý, ale trochu to uponáhľal, zabudol si nahodiť štartové číslo. Ešte vestu a tu tlieskate diváci hviezde dnešného podujatia, štartové číslo 1, Petr Vabroušek, autor Tufo. Štartové číslo 34, Peter Štupák. Ponožky idú veľmi ťažko na nohy. No tak a Pepe, už máme ďalších pretekárov. Hotár je ďalší český pretekár. Tomuto ide veľmi rýchlo. Neoprenu sa zbavil. A čo je na druhej strane, tam je štartové číslo 8, to som už spomínal. Pavel Hotáš, Ultimate Power Racing Team, odchádza. Ruslan Verega. Takže ukrajinský pretekár berie aj pumpu, keby náhodou niekoho potreboval. Aj on je hotový, no a dávam do pozornosti nádherný karbonový špeciál. V depe je ozaj možnosť vidieť zo pár extra nádherných kúskov. Proste stredný a dlhý triatlon. Pretože dnes sa očakáva chladno, veterno a je na cyklistickej trati. Mišo Kulik, to je tento pretekár, ktorý teraz je tu blízko mňa, štartové číslo 5. A ešte sme majstrovstvá 2010 nemali, takže stále sa môže hrdiť titulom majster Slovenskej republiky v dlhom triatlone. Tohto roku už má Mišo cieľ splnený, dokázal sa kvalifikovať v Juhoafrickej republike na havajského Ironmana, ktorý bude na Havaji v októbri. Takže Mišo už má kvalifikáciu za sebou a teraz tieto všetky preteky ostatné berie len už ako prípravu na majstrovstvá sveta na Havaji. Maťko Baláš, triatlon tým Trnava, to je tento, ktorý teraz sa zvlieka z neoprenu, a Gregor Horniak z Levíc so štartovým číslom 36, ktoré má hore nohami, nevadí, vieme, o koho sa jedná. A na behu už súperov dokáže doraziť. Teraz štartové číslo 5, Michal Kulik, SK Delfín Nitra. Štartové číslo 12, Aleš Havel, Ultimate Power Racing Team, zvolil posediačky, polohu prezúvania. A ideme, máme tu už aj prvé baby diváci, takže treba tlieskať. Silvia Blahová, ako taký zamrznutý cencúľ, vybehla von. Súkať neoprena von, uvidíme. U báb to vždy trvá trošku dlhšie, tie sa musia finky, šminky nejaké používať. Som zvedavý, či na nedeľný výjazd na bicykli Silvia použije aj nejaké tieto dámske doplnky, ale myslím si, že dnes pôjde len taká škareda nenamalovaná. A tu Anton Žáčik so štartovým číslom 25 a pred ním so štartovým číslom 13 Peter Bžický z triklubu Bratislava s 12-kou, Aleš Havel so štartovým číslom 6 Dano Palko. Vážení diváci, a blieskajte teraz, prvá baba vyráža na trať štartové číslo 40, Silvia Bláhová, triatlon tým Trnava. Taktiež Iva, ten má štartové číslo 15, jeden je ročný narodenia 57, druhý 81. No, máme tu kopu chlapov, ale venujme sa tomuto krajšiemu. Kristína Lapinová, štartové číslo 39, TAT Marty, oddelová príslušná. Tu niekto, aby si nezabudol dať čip, vážený. Tu máme jedný plavecký okuliare a jeden čip. Takže čip musíte mať so sebou. Kristína sa teraz súka, ukazuje nám svoje krásne kompresné položky od firmy Salomon. Škoda, že ukázala iba ponožky. Nemčík, ako náhle počul, že Kristína niečo ukazuje, naťahol krk ako žirafa, aby videl aj on, čo sa deje.
ale jak ho má skrehnutý a zmrznutý ten krk, skoro sa mu zlomil. Takže Kristýna Lapinová nasadzuje ešte špeciálnu časovkársku prilbu od firmy Giro a okolo nás prebehol Sagan v drese Liquigasu, štartové číslo Jano Šulek, 30-ka, babu, ktorá sa dnes postavila na štart, štartové číslo 11, Mila Pišanová, česká reprezentantka Ultimate Power Racing. Jej oddielová príslušnosť 43, Dalibor Nosek zo Skalice vybieha von v krásnom bielom drese. A tu ešte Mila Pišanová sa pokúša s trasúcimi rukami vysúkať z neoprenu von. Ja by som ti pomohol, ale bola by si vysknutá. Každý musí sám. Hop, 41.